Na rok, na to, a nie twórcę mi pojawił, a nie dotyczyła się odpowiedzialna funkcji, a nie może powiedzieć, że nie spółki nie pieniędzy pieniądze. A to rozumie się ma, że została rzecz, że się nas podporowała, jak ja pani rzeka. Bliski nas ten list, jak to są bliski, nie podał się skoro rzeczy, ja się za ani, a nie za ani gwiazd, ani nie nie piszę pod miejsca. Ja to tu podpisała, ja to realnie płaciłam każdy jeden fakturów, Povedali si od časového fondu, ja neviem, ale vy ste nik. Viete, pani Dora... Ako celkovo na rozhľad, lebo tam sa mi vyšlo mi kúmne, že i pre mňa to bolo priateľné, úplne, takže, áno, vyšuje sa všetky, vyšuje sa vedľa, že to chceli toľko a toľko, sú tam tri subjekty, tak sa rozhľad tá suma na toľko a toľko. To by bolo pre mňa priateľné a zrozumiteľné, že áno, máte si to mi vieto, musíte platiť viac, ako ste tam sám. Tie tam traja rozhľadky, to som medzi čo? Ale to tak nie je. Tu nie máte napísané, že sa zvyšuje niekomu inému, kto užíva budovu celej školy. Ja to tu nevidím. Ja by som chcel dôvodom, že chcete povedať, že súhlasíte s navýšením, ale nie s takým presne preto, sme si to spravedlnosti, aby to nebolo vymyslel pána poslanca, pani poslankyne, pána primátora, môj, že aby sme sa tu nelimitovali 3 eurá, 4, 5, 8, 12, tak na to je ten záležitý pošivosť, aby to bolo nezávislé. Mimo nás. A na to, že minimálne, to je všetko slovo, že myslím, na to, že tiež veľmi vrejde. Ja si pre vašu chcelo, že to trošku postrácam. Tá protipodúka od 19. roku pani Haverovej, pokiaľ to bude zdieľať, je aká a podielová. Teraz to má... No, že bude platiť hodinovo, proste ak bude mať tam, neviem, potrebuje 10, ale teraz nie viem, nikdy sa téma nebola... No, my to budeme dobre, ale teraz ako to je. Najmä sa pre nich aby... Vieme to vyjáte, no, pani Haverová nevie s takými číslami, nakladáme, hovorí, že ratala na vyšením, nie až takým. Ja sa pýtam, či máte nejaký plán, nejakú predstavu vášho stropu, je keď to vôbec nie je otázka, ktorá by mala odnieť, ale aj tak sa pýtam. A skôr to, že poďme pobaviť o tom, že ak mesto dalo proti ponudu spoločných zdieľaného priestoru, normálne to vyráta na mesiac štvrtkové hodiny, poďme sa tento modelom zvolniť, lebo v tom prípade ideme v zmysle znalazkom posudku, dostaneme toľko, koľko zmysle máme dostať. Pani Haverová, ak sa uskromní, zaplatí menej a možno to bude priateľné aj z našej strany. Ako, ďakujem, pani ja som čakala, že či mi sa odpíta, to teda, či mám nejakú predstavu. Áno, máme. Teraz som vyšlo položka podľa nového 4,20 a variabilná položka k tomu 0,78, čiže spolu tie 4,98, ne? Čiže to je veľmi možný 4,20 a 4,98, čiže také 5 eur na najvyššie odmenovanie, okay? Čo vychádza na 8,61 ročne. Respektíve 7,34 ročne. Ja si myslím, že to bolo naozaj celové s hodným zmenom, že keďže to neriešilo, keďže dali sú dnesko nejaké zmeniané, keďže sa to nemôžu fungovať, aby sa tá fixná položka, tu 0,90 sme mali, vyšla o 2,5, čiže to bola euro 80 plus 0,88, ale ja môžem, že tie euro ešte predpokladáme, že to vyšia, to je 2,58 na najvyššie celý, čo aj tak pre nás znamená o 2,5 na toho, čiže stále je to pre nás veľa financí, stále bude musieť zvýšiť a hľadať financí. Ale nebude to také, že nám zvýšiť financí pre nás maniera, že to nie je čo odpovedí nás na obe v takom dobu. Ale to teraz sa bavíme, ako na hodinosti.
Viete, ja určite sa tým zdieľaným priestor. Vždy tu boli chlapi zdieľaný priestor v čase, keď ja mám svoje trénovanie. Ja pýtam, že keď ich tým mám zdieľať, že to, čo všetko môžem školskách, to je povedať, to je prvá. A druhá vec, stále som dostala odpoveď, prečo ja v starej škole vyšlo na ňu nám a nie všetkým, ktorí túto starú školu užívajú. Lebo stále mi tu oddáva logiku, a s vami nie je zvlášťa od mňa, áno, že ak sa vyšlo všetkým, tak všetkým, a pre nich by to bolo výhodné v tom, že asi malo by sa na medzi ročne, že si to vedia podielu delen 2, 3, 5, chodí si tam. Ja by to musela brať ten údel, áno, si samo, že si to zapomíť. To zmietím, ako čo vám hovorím, ako otázku. Rozumiem, ale je správne. Je to zrovne správne, pretože pohľad na hranáňom pôdky na hodinu sa dá inom kľúče, nie o tom, že ten priestor má náklad, neviem, na takú pôlporočne a tak ďalej, platí sa za reálne využitia na hodinu. Tam to nie je prerátané na to, že teraz tam traja subjekty, tri subjekty, ktoré zdieľame pre všetky na každého zemlátor. Lebo to sa nedá takýmto kľúčom na to jesť. A zase, pani Averová, poukazovanie na niečo iné je ešte svoj problém. To je základ toho. My sa bavíme teraz o vás. A my zmiešame splatia na ruke kopec iných podnikateľov a zhora, alebo kopec iných cestov, ktoré riešime. Takže toto je to princíp. My si riešime vás. Takže ako poukázať na to, že má niekto zmiený režim, ktorý vy ste odmietli a neho chcete otvoriť. A dneska ho tu ponúkate. Bude to z vašej strany dostupné, na ktorý sa budeme baviť, alebo potom ho neotvárajte, keď ho nevie splniť. Lebo to je také z vašej strany. Ale to je o tom ústupku, pani Averová. Vy sa si poviete, vy ho chcete od 2. do pol 9. a iný režim nevidíte. Tak potom my iný režim tiež nemôžeme vidieť, ktorý že je to váš názor a v takejto hodnote. Ja si ako naozaj, že tak sa pýtam, ak nebol zvyšený teda národná pocha, bola zvyšená hodina vám zda, aby sa pokryli na náklady. Priestor využívajú aj naše kluby, aj naša základná škola a tak ďalej, tak ďalej. Má to úplne vplyv na to. A zase vyťahujete niečo? Nie, ja chcem to. Pani Averová, ak sa zmenia ceny pre všetkých, prídete na 4,20. Je to v poriadku a môžu mi zároveň to bude. Ja sa vám pýtam, nie, ďakujem, ja sa vám pýtam. Ideme zase úplne odvetáme od veci, bavíme sa o vašich prípadoch. O tom, že vám chceme pomôcť, nikto vás nevyhadzuje, ale stále sa to určite nejakú inú kartu. Čiže posledná otázka na pána Šepáka, ktorý je žiadna vôľa o toto nazvanom celom nič? Nedodržiavajú zásady hospodárnosti. Ako sa chovate? My máme pozerať na stránku mesta. Sme tu na to, aby sme sa chovali na stránku mesta. Dobre, zajtra príde CFT Akadémii, ktorý tiež pôsobí nás vymyslosti a ponúkne nám nedáte to, ktorá sa vyplatí. A sú tu tam takisto naše deti, tiež mali históriu. A čo im poviem? Mene bavte to na mesta. Za trikrát viac. Keď sa bude na všetko pozerať, ste nejaké také naozaj... Ja pozerám teraz ste nejaké, ja hovorím, že aj tam sú naše deti, aj tam sú naše deti. Aby sme sa mohli pohľať. Jednoduchá téma. Pani Averová, z našej strany stále platí, že to viete vyriešiť, ja môžem mať ešte lepšie podmienky, a si bude samozrejme zdieľaný priestor nejakom hodinovom režime. Vy to musíte prijať, nás sa chcete rozprávať, ale nikdy ste to nechceli, že ste to odmietli. Preto to pre mňa padlo. Ale pani Averová, nechajte vám dovoliť, pani Averová, že máte tú prvú možnosť a tú mám možnosť, je to vaše súdny priestor, ohodnotíme takúto sumu. Ja v tejto chvíli ako aký iný, aké iný máme mať posúd. Ja hovorím na to, že naozaj ako nebolo na mňa celé, bo je to len profesie, ale ja som tam upozorňovala, že naozaj to, čo všetko počíta, že naozaj od žalúdy na okne, Takže
cały szczebel, który tam wie, rzeczywiście, jak to mają zostawić, to nie tak jest. Nie jestem komunikacją w przysłowie. Przyszłochodzie. Teraz nie, bo dalej nigdy nie pracujecie, że tutaj wasze zamieszanie tak nie zostało. To nie nasze, nasz problem. W duchu nie żyjemy, nie jest na celu. Nie, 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 Ja coś zrobiło powodane do Pana Jadła, bo ona napisała pisemnie, nie pomoże, nie pomoże, nie pomoże, ja, nasza komórka płaci, na to muszę zasłać. Dobre, abyśmy zapołowali w tejto temę dalszego zastępcu, ja po prostu cieszę, że powiedzę z tobą to. Ja po prostu też mikrofonu zaraz mam na sprawę, bo to jest dobra, ja bym wysłała miernie widzę nasze fungowanie, rozumiem, że tam chcemy wysunąć w czasie, a i w tych rozumach, a i wszystko. Len myślę, że to podwalić to, że aktualnie teraz nie. Je táto suma pre nás absolútne neprechodná. Z jediného dôvodu, že náš podnik všetci vie, čo predávame, možno málo kto vie, v akých číslach fungujeme, ako veľmi nás postihla táto energetická kríza. Ako sa nám navýšili platby za elektrinu, ako sa nám navýšili mzdy, že máme 8 zamestnancov, že je to iné ako keď človek cíti sám a zároveň sám od seba. Ja som zastancom toho, že dostaneme sa k tejto sume, ale momentálne teraz je pre nás absolútne neprechodná cieť ju zaplatiť, lebo nemáme z čoho. Ide o to, že všetci vieme, čo sa platí viac. Neviem, kto každý je, je zamestnaný, aké má príjmy, alebo či si uvedomujete sumy. Pre nás napríklad december, tá istá spotreba elektriny, rozdiel január, je 400 eur. To isté sme obvykli v decembri, to isté sme obvykli v januári a za tú istú elektrínu, ktorú nám dodali, je cena faktúra plus 400 eur. Plus 400 eur znamená, že nie je len 8, ktorá teraz stojí byto za 8 eur, ale 8 eurovej byta, ktorú máme obvyku euro 60, lebo to je obrat, 8 eur nie zisk. Pre nás je strašne veľa upečených byt navyše, aby sme tých 400 eur dodali. A to je ešte iba energia. Dvakrát sme zvyšovali mzdu všetkým našim zamestnancom, vzhľadom na to, čo sa deje vo svete, jak sa stúpajú ceny. A sú to ľudia, čo reálne platia nájmy a tak ďalej. Čiže nám sa od minulého leta doteraz vstupné veci, ktoré my musíme zaplatiť, vstupné suroviny, zvyšili, ako všetci viete, lebo všetci chodí kúpať cukor, mlieko, vajcia, syry a tak ďalej. Toto zvyšilo neuveriteľným spôsobom a pre nás to je od augusta do teraz mesačný náklad o 1200 eur viac. A od decembra pečieme o 300 eur menej, o 300 pít menej, ako sme bežne piekli, lebo tá kúpi schopnosť obyvateľstva, už to postíme vás všetky, všetci menej objednávajú. Čiže my sa dostávame do strašného nepomeru, koľko ľudia menej kupujú a koľko my viac platíme. Nie je to ani vaša chyba, ani naša. Je to proste tak nastavené v našom štáte, že tak sme to dopadli. Vždy je to také, aspoň v našom prípade, že po Veľkej noci sa to začína trošičku vždy zlepšovať. Po Veľkej noci, a aj si myslím, že ten prvý kvartál je vždy taký nárazový, kedy sa ľuďom zvyšia danie a tak ďalej a tak ďalej. Každý čaká na nedoplatky a trošku tie peniažky držia. Ja verím tomu, že po Veľkej noci sa trošičku odrazíme od toho dna, lebo poviem reálne, sme 3 mesiace za sebou v minusových číslach. Každý mesiac dotujeme 1200 až 1800 eur do podniku, aby sme už teraz prežili. To hovorím iba o tom, aby sme zaplatili všetky energie, nájmy a mzdy zamestnancov. Nehovorím o absolútne žiadnom zisku, ktorý by sme niekde kumulovali. Takže len preto chcem odpovedať na to, že tu v tomto prvom kvartáli takto zvýšiť, ja vám reálne nemám z čoho zaplatiť. V maji, keď príde táto faktúra s touto sumou na miesto 360 eur, by nám prišla 1480. Nemáme to z čoho vyrobiť. Týchto čísla, z ktorých to momentálne teraz ideme na štrh. Lebo tu nie je reálne kúpiť schopnosť tých obyvateľov, lebo každý ešte sa nejak tak snaží vyrovnať tú situáciu z vyťažovania. Takže ak by bolo možné to aspoň posunúť vzhľadom na tieto okolnosti a rozumne to nejako navyšovať, lebo tento skok je pre nás naozaj dramatický, to by pre nás znamenalo neuveriteľné množstvo byť kúpiť navyše, lebo nemáme inak ani príjem, ale tí ľudia nezačnú objednávať. Ak by to bolo možné rozložiteľné aspoň po nejakých kvartáloch a to postupne by sme sa k tomuto dostali, ja rozumiem, že tam musíme dojsť,
ale teraz je to neriešiteľné. Reálne hovorím, ak sa nám to zvýši na najvyšší kvartál, ja v maji tú faktúru nezaplatím, lebo nemám z čoho. Takže ak by sme našli nejaký rozumný postup, ako sa k tej sume vieme dostať, lebo ani naša chyba nie je, že to 10 rokov mesto neriešilo. A teraz to my všetko máme akože spraviť, no tak my sme sa 10 rokov nechybali. Ale toto nemá byť stres pre nás, že sa mesto 10 rokov toto nezaujímalo. Malo sa to zvyšovať, 10%, 20%, 30% inflácia a bolo by to rastlo v čase. My sme to zarátali do kalkulácie. Ak by sme toto chceli zaakceptovať, musela by naša pizza dnes stať 13 eur. Kto ju to zaplatí? Takže ako nebránim sa tomu, ale skúsme trošku rozumne, lebo každého to postihlo, ale keď niekto býva v bytoch a dvaja zamestnaní ľudia chodia do práce, no tak pre nich je to náklad tak 60 eur na postihlo dnešné zdražovanie, plus niečo zaplatíme viac tých potravinách. Pre nás je to 1200 v našej prevádzke, lebo my úplne nemáme, len pre nás sme viac menej trochu výroba, malá výroba, ktorá prúsko závisí na tej energii. My tam máme 8 vecí a je to všetko, neviem ich vymeniť, neviem tam dať bec a kúriť drevom a zháňať si ho za nejakú lepšiu cenu. Proste tá energia nás postihla a to stovky eur mi začne a tých stovky eur my nevieme teraz vyrobiť, lebo naozaj tá produkcia tak prúsko klesa, že a ja vidím, že tí ľudia nemajú to čoho. Takisto vytážky to budú. Takže len nejaký rozumný náraz tej ceny aj v čase, že príde leto, že príde sezóna, ľudia začnú trošku ináč zvyknúť si na tie vysoké ceny, trošku sa upravia zuby a všetko to tak nejak pomaly pôjde, takže ak by to bolo možné rozumne narastať, tak my sme akože samozrejme za, že budeme sa nejako brániť, ale rozumne, ak by to šlo. Ja tomu, ja musel dopoľať pre vaše, lebo ja my sme to prišli ako noví poslanci robiť nejaké asi poriadky, vôbec nechcem byť takto vnímať na pôvodnosti, jednoducho si to volá zase nejakú funkciu a keď ideme úplne najlepšie, to viem. Je to úplne jasné, aké dobre sme a presne o tom je tá diskusia, že z môjho pohľadu presne to tá skokovosť a takže z dňa na deň to nemôže brať, ak boli tu názory niektorých iných poslancov a takisto niektorí nás podnikajú, majú doma to zmyšlené veci, no áno, nie, podnikať v tom, nie znamená podnikať v tom. Asi sa všetko úplne odrizikovať nedá, ja úplne vítam vôbec až postoj, že ste zmierená, že k tomu proste musí dojsť a áno, toto je prepáčte kritika určite mestu, že sa to neriešilo roky, nehovorím, že pán terajší primátor, pre ňu tu boli iní primátori, toto tu je aký dlhodobý zanedbávaný problém. A toto tu teraz tak všetko, ako tu sme a obzvlášť noví poslanci a ľudia, z toho vychádzame teraz aj zle, pretože my vám nechceme zle, ale jednoducho tu niečo nemocí vyhralo. Ja by som teraz, no tak krátko si uzmáme nejakú predstavovku, aby sme si tak želali nám vyzvedieť. Ale to, že tu sme ani 4 podnikatelia, ktorí sme v Európu, ale nám sa vyhová elektrika a nemám jednotnáť. Musím to nejak riešiť. Ale ja nepýtam, aby mi niekto dal peniaze z vás. Tak, dobre, nepadlo, tak pýtam, môžete dojsť nejaké dva kvôli kamene, to je všetko sa dá, ale tak, že vy nám cenu reagujú. Áno. Toto môžete rozvinúť a nevznikne ani predstavku. Vám poviem, že sme všetko investovali do toho exkluzívneho priestoru. A však to nehovoril o exkluzívnom priestore. On povedal, pán poslanec povedal, že doteraz ste mali dobrý nájom a nájom. Vy uveriteľný je dobrý nájom. Vy uveriteľný nájom. Tak je podnikateľská chyba a toto ráta jak štandard. Ja to nevyslovilo, že to je štandard. Ale prečo my teraz máme takto nárazovite byť postihnutý tým, že vy ste 10 rokov ako organizácia zaspali. Dobre, nazvujem takto. Vám to vyhovalo, že to zaspalo mesto, to tam je nie? To nie je pravda. Ako teraz toho robíte, že sme všetci zbohatli, lebo sa nám 10 rokov nevýhal práve. Keby ste sa pozreli reálne, preto sme mohli držať dlhodobo cenu takto, ako sme mali a mohli sme zaplatiť seriózne všetkých zamestnancov a nemuseli sme robiť nejaké krivé, falošné veci, pretože sme boli konkurencie schopní, sme tak blízko Prešovu. Tam je 24 pizzerií, 7 stalo do našho do veľkého Šariša. A
aby sme boli prežiť len preto, že sme mali nižšiu cenu. A tá nižšia cena, áno, bola od zakázaní aj nízkeho nájmu. Lenže my sme v meste, kde otvárame o 12. A prvý zákazník si okrem malých detí na hadiky a cukriky prídu o 3. a najviac o 5. keď sa vrátia z mesta sem žiť. My nie sme na hlavnej ulici v meste, aby sme sa mohli rozprávať o tisíc. Tie dôvody, myslím, že každý povedal svoje, ale počkej som neurobili ešte viac emocií. Ale pán prezident, kto mohol môže spýtať na to bytostne, to bez pochyby áno. Tak, ak to by o mnohých veciach najlepšia rozpadne predstavka, my samozrejme máme predstavku tu jedno, ale povedal by nejšia predstavka, takže to je malé ľudia potom pokračovať. My sa na tú tému trošku ešte aj porozprávať na túto predstavu. Chcete, môžete zústať potom do jednej, alebo aby sme sa spolu, lebo ja ho poznám a takýto sled zavodný nesmeruje do nejakého pojavu výsledku, ako tak môžem sa povedal pozitívne, aby sme to stále. Dobre? Ak ešte ako bude schopná nejaká teba, ja nemám problém, akože zostať, ak ešte bude priestor na nejaký teba, lebo nie je problém. Tak, ak bude priestor, ak to uzavíte a... Lenže keď hovoríme o tom istom, a tam je naša, aj vaša, to istom, tam sa neposúva, hej, to si dá dôležne povedať. My tu musíme povedať, že chceme urobiť nejaký ústupok, alebo nie, a keď nie, tak akože chceme o tom. Teraz argumenty vieme, poznáme aj jedné, aj druhé strany, keď som to porozprával. Ako pre mňa sú pláni nejaké nové informácie, nikto sa teraz, ja teraz budem aj meniť stanovisko, ja som rovnako ako s týmto celým smerovaním totožnená, ale tie si hovorím, že dobre, že si prišli, povedal sa názor a nebo musíme hľadať nejaký konsenzus a pre mňa je napríklad veľkým prísľubom budúcej spolupráce a tá, či pani Hadrová alebo pani Hašková, akože niečo, že jednoducho, že sú s tým, ako keby to neodpomenal, alebo že teda chcú vôbec komunikovať ďalej, no, asi to ide rozvíjať. Áno, a ja som aj to povedal práve, že my sa to tému prerali, tam existujú nejaké, existujú akože nejaké články, ku tej výslednej sume určite áno, a druhá vec je, a s tým budem súhlasím, je z našou tímu, to hovorím, ale to akože to nezmeníme. O to ťažšie sa to teraz buduje, alebo má byť to o to ťažšie. Ale možno si necháme to tak, my vieme, čo je váš pohľad a tak ďalej. Ale ako to si jednak ja poznám, viem, že to tady vnúte na pol hodinu. A takže, tak dobre. Poznáme. Nie, lebo ako stále sa mi zdá, že ako keby sme bojovali. Áno, alebo nie, čierne a biele. A podľa mňa je kopu farieb medzi tým, lebo ja som prístupná, vy to chcete, my to chceme, ale všetci vieme, čo sa stalo, to nikto za to z nás nemôže. A teraz apelovať na to, že naozaj nie je problém to zvýšiť, ale teraz dnes, teraz keby vám zvýšili vo vašom podnikaní, neviem, absolútne čo vám zvýšie. Ale dobre, vyšiť tam energie. A som zapracoval do ceny výrobkov. A keby prišiel nájomca vašeho priestoru, aby vám povedal, a ja vám teraz vyšším 380%, bol by vám to úplne jedno? No, počkajte, ja som cez polovu vo svojom, a som to do toho investoval a som spadal úver. No tak teraz tiež není košer, že by práve jednu pizzeriu, akože aj vôdovka mesto dotovalo, hej, to by potom mali no, všetky, počkajte, ja nie, by boli všetky občania sme príli 2 milióny 10%. Prečo? A ja nechcem toľko platiť takisto, hej? Dobre, ak by sme počkali by dva kvartály, týmto najmom mesto by kľaklo. Ale však by ak by sme dohodli aj spadkový kalendár, nemôžeme mi to osobne niekoho... Ale vedia, ako to nežiadam. No tak teraz si na to povedal, že... Spadkový kalendár z čoho? No. Máme pre sebou tlačiť, kvôli akože nejakých dlhov. Ale však všetci platíme nejaké úverky po fyzici, ale... Dobre, ale by boli povedané, ale toto je to, čo som, že to nebude smerovať tú výsledku, akože čo uznosť nejakému úverku. Keď sa máme rozprávať a v tejto chvíli, tu tak máme to